Samo, aha, tu máš hráčov. Dobre, Samo, radšej takto. Dobre spracovanie, Alex. Alex, ale nestoj, Alex. Troška je pobehni za loptou. Daj na zem, daj. Tak, super. Super, poď, Maťo, poď. Andrejko, pozri sa, kde máš hráčov. Dobrá kľúčka. Poď, Maťo, poď, Maťo. Pomôž mi, Maťo. Daj, aj jeden iba. 16 nemusí byť stále s tým hotové na pravej strane. Hej, choď tam, pomôž, pomôž! Ale na... Vykopni! Alex, ty sa tu snaž na zem dá do posínania. Vieš? Jeden. Dobre, Maťo, daj na zem, Tomino, daj na zem. Chrbát. Andrej, vládeš? Nevedel, že máš takéto ambície. Vynikajúco, super zákrok, Alex, tak veter si od neho však mu iba pomôcť do prkna.